Dobrý deň, drahí priatelia. Vítajte v 10. lekcii kurzu programovania v Pythone. Dnes sa naučíme, čo sú to tzv. Funkcie a na čo sa funkcie používajú. A teda, ako sa používajú a ako si takú funkciu zadefinujeme. Takže vidíte, že tu mám funkcie, def, názov funkcie a zátvorky. Takto si zadefinujeme funkciu. Funkcie sú také programy v našom programe, ktoré nemusíme stále vytvárať, ale vytvoríme si jednu funkciu a tento program, ktorý máme definovaný vo funkcii, môžeme jednoducho hoci kde použiť, kde ho bude treba. Predstavme si, že by sme mali aplikáciu, kde napríklad vždy, keď sa niekto prihlási, tak mu povieme ahoj a jeho meno. Normálne by sme to spravili tak, že vždy by sme museli zadefinovať premennú meno, ktorý je napríklad Oliver a dali by sme print ahoj meno. A takto by sme vždy museli dať print ahoj meno, čo vlastne není až také zložité, povedzme, ale keď sa jedná o zložitú nejakú funkciu, nejaký program, ktorý chceme stále opakovať, tak sa nám to nechce stále vypisovať proste. Ako by sme toto spravili do funkcie, lebo toto bude asi najjednoduchšia funkcia, ktorú vám teraz ukážem, pretože musíme začať s niečím jednoduchým, aby sme potom mohli vedieť vytvárať zložité funkcie. Funkciu si vždy definujeme def, akože definícia. Za toto def nasleduje názov funkcie. A náš názov funkcie, keďže chceme napríklad zdraviť teda vždy toho užívateľa, bude pozdrav. Takže def, názov funkcie a potom dáme dve okrúhle zátvorky, dvojbodku a môžeme ísť definovať našu funkciu. Zatiaľ si sem dáme pass, pretože keď si dáme do funkcie, že pass, tak to znamená, že nemáme tu síce nič zadefinované, ale Python, nevšímaj si to, ja som si tú funkciu zatiaľ len dal a ideme s ňou ďalej pracovať, takže keby to print ahoj meno dáme za túto funkciu a vypíšeme program, tak vidíte, že nám vypíše ahoj Oliver, pretože funkcie sme dali pass, aj keď nič nemáme. Ak by sme tamto pass nedali, tak nám automaticky vypíše chybu, že očakáva odsadený blok po definícii funkcie na riadku 10. Takže dáme si tamto pass, ale my to pass hneď za chvíľu odtiaľ zrušíme. Na čo sú vo funkcii tieto dve zátvorky? Do týchto dvoch zátvoriek si môžeme napríklad definovať parametre funkcie. Ak tam nedáme nič, to znamená, že naša funkcia nemá žiadne parametre, ktoré by sme chceli do nej pridávať. Toto bude úplne najjednoduchšia funkcia na svete, aká existuje. Je bez parametrov. Print, čiže funkcia vykonaj, ahoj, Oliver. Keďže sme do funkcie dali print, tak my už absolútne nemusíme dávať žiadny print a dáme iba, že pozdrav s dvomi zátvorkami a ak toto vyprintujem, tak vidíte, že nám vybehne ahoj Oliver. A keď dám zase pozdrav, ahoj Oliver. Čiže dvakrát nám to tu po sebe. Nemusíme písať print, ahoj Oliver a neviem čo, dáme iba funkciu pozdrav a hotovo. Teraz napríklad nemôžeme každého užívateľa zdraviť ahoj Oliver. Je to nezmysel. Preto funkcia má tieto zátvorky, tam určujeme tieto parametre, takže napríklad tam môžeme dať parameter name. Tuto už nedáme ahoj Oliver, ale dáme si tu f-string, ahoj name, toto name, ktoré sme si tuto zadefinovali, ktoré je ešte zatiaľ nič. Ako teraz tú funkciu spustíme? Pozdrav a v zátvorke toto name dáme Oliver. A čo nám teraz vypíše? To isté. Ahoj Oliver. My sme si napríklad toto meno Oliver hodili do premennej. Kľudne môžeme funkciu dať tak, že pozdrav meno, ahoj Oliver. Pretože meno máme Oliver a tu sme dali na surovo, že Oliver. Ak meno zmeníme na Jano, ahoj Oliver, ahoj Jano. Pretože tu sme dali natvrdo Oliver a tu sme dali to naše meno. Samozrejme, že tento parameter name si môžeme dať aj meno, ale tým pádom ho tuto musíme dať vypísať ako to meno a bude to fungovať tak isto. Ahoj Oliver, ahoj Jano. Ešte si pri tejto jednoduchej funkcii ukážeme, že funkcia nemusí len vypisovať, ale môže aj vracať určitú hodnotu. Ako vrátime hodnotu? Vrátime hodnotu tak, že tu dáme return, f-string, ahoj, meno. Tým pádom nám funkcia vracia hodnotu. Čo nám sa stane teraz, keď toto tu necháme? Vidíte, že sa nestalo nič. Tá funkcia, keď vracia určitú hodnotu, tým pádom tá funkcia pôsobí ako nejaká premenná. My ju nemôžeme dať len takto, že pozdrav Oliver, to je ako keby tu dám, že meno. A vidíte, že zase to nič nespraví, lebo toto meno my musíme buď vyprintovať, alebo niečo s tým spraviť. Takže ak chceme vracať hodnotu a potom ju chceme ukázať v termináli, tak musíme tu už dať ten print. Čiže to celé dáme do zátvorky a dáme pred to print aj druhé. A teraz, keď to vypíšeme, tak je to zase ahoj Oliver.
Takže takto vyzerá asi najjednoduchšia funkcia na svete, kde sme vlastne definovali pozdrav, dali sme mu parameter meno a povedali sme funkcie, nech nám vráti ahoj meno. Samozrejme, my túto funkciu úplne najjednoduchšiu, my môžeme definovať aj bez toho parametra, ale nedávalo by to logiku a ono by vrátilo vlastne to, čo tu napíšeme, že má vrátiť. Takže dáme ahoj, ahoj napríklad. A je úplne jedno, že sme tam dali nejaké meno, tá funkcia vráti ahoj, ahoj a naše meno absolútne nezaujíma. Ako vidíte, ja som si sem hodil naše slávne zoznamy. Prvý zoznam je ovocie, druhý zoznam je minulosa a tretí zoznam je nakúpiť a do ňoho sme skopírovali zoznam minulosa. My to teraz zjednodušíme, pretože vy už viete, ak sa kopíruje a minulosa nebude, ale bude to rovno nakúpiť. Nech nás to tu nemetie. Vidíte, že máme zoznam ovocia a máme zoznam nakúpiť, kde je chlieb, maslo, mlieko, ryža, je v ňom ovocie a je v ňom smotana a kakao. Teraz si predstavte, že my si spravíme funkciu, ktorá bude vlastne tá predavačka a bude nám vkladať tie veci do košíka. Tým pádom, keď si to vytvoríme ako funkciu, my ju môžeme hoci kde použiť a nemusíme to stále vypisovať if, toto, vypíš toto, for range a takéto veci. Definujeme si funkciu, predavačka napríklad. Ja som dal tejto funkcii predvolený parameter, že to je zoznam, prázdny zoznam. Ak ty to tu nedefinuješ, tak to bude len prázdny zoznam. Vytvorili sme si funkciu s názvom predavačka a do parametrov sme vložili tovar, ktorý sa rovná prázdny zoznam, čiže teraz už Python vie, že tento parameter funkcie musí byť zoznam. Teraz chceme tento zoznam, aby keď zadáme funkciu predavačka, tak nám náš zoznam, ktorý máme nakúpiť, nakladie postupne do košíka. Čiže sme dali for item in tovar, čo je tento tovar, ktorý sme si zadefinovali. Print, dal som prázdny print, aby to bolo medzery. Print item je v košíku. Ak dám funkciu predavačka a do parametrov dám náš zoznam nakúpiť, dám to vypísať a všimnite si, chlieb je v košíku, maslo je v košíku, mlieko je v košíku, ryža je v košíku. Tu nám dalo ten zoznam zase škaredý, ale to si za chvíľu ukážeme, ako sa s tým vysporiadame. Je v košíku, smotana je v košíku, kakao je v košíku. Čiže všetko nám pani predavačka pekne vložila do košíku a my tu máme už tú funkciu, už keď budeme chcieť zase vypísať, aby nám pani predavačka vložila niečo do košíku, tak my proste, keď aj toto vymažeme a máme túto funkciu, tak my už nemusíme znova toto celé robiť, ale dáme len predavačka, parameter nakúpiť, čo je zoznam nakúpiť a vyprintujeme a vidíte, že pani predavačka nám všetko vložila do košíku. Ak by som napríklad namiesto nakúpiť dal ovocie, pretože ideme nakúpiť len ovocie a dám to vytlačiť, tak vidíte, že pomaranč je v košíku, jablko je v košíku, banán je v košíku, hrozno je v košíku. Pani predavačka nám dala do košíka len ovocie. Na toto slúžia funkcie. A teda my v tom zozname máme zoznam ovocie. Ako teda by sme spravili, keď narazí v tej funkcii na zoznam, tak aby zase to nám to pridalo do košíku. No môžeme to spraviť podobne ako predtým, ale keďže máme funkciu, tak do toho môžu sa vkladať rôzne zoznamy. Tie zoznamy môžu byť rôzne. Nemusí tam byť vložený len zoznam ovocie. Môže tam byť vložený napríklad zoznam sladkosti. Takže vidíte, že tu máme napríklad zoznam sladkosti a je tu Milka, Kinder, študentská pečať, cukríky, lízatko. A ako to teda spravíme? Čiže ak bude iterovať ten Python a narazí na zoznam, tak nám vypíše ten zoznam a nie len, vypíše nám postupne ten zoznam a nie len zase teda ten zoznam. Vidíte, čo som tu dal? If is instance item list, čiže is instance je vstavaná funkcia, s ktorou skontrolujeme, či táto položka v zozname je list, čiže zoznam ďalší. Vidíte, že ovocie a sladkosti sú ďalší zoznam. For item in tovar, čiže prehľadaj náš tovar, ktorý si zadefinujeme, napríklad nakúpiť. Ak položka v tom našom zozname tovar, ktorý pridáme, bude zoznam, tak for i in item, čiže v tej našej položke, iteruj v tej našej položke v tom zozname a vypíš i je v košíku. Dám predavačka nakúpiť, pretože naša funkcia sa volá predavačka. Máme tu parameter tovar, ktorý je zoznam a teda ako parameter vložíme náš zoznam nakúpiť, čiže našej predavačke dáme do ruky zoznam nakúpiť. Vypíšem a všimnite, čo nám to spravilo. Chlieb je v košíku, maslo je v košíku, mlieko je v košíku, ryža je v košíku, pomaranč je v košíku, jablko, banán, hrozno. Vidíte, čo nám vypísalo? Celý zoznam.
smotana, kakao, milka, kinder, študentská a zase celý zoznam. A prečo nám to vypísalo? Asi už tušíte, pretože pri tom iterovaní sme nedali continue. Teraz ak to dám vypísať, tak vidíte, že nám tu krásne vypísalo chlieb, maslo, mlieko, ryža. Narazil na zoznam ovocie, takže if is instance item list, čiže ak položka v zozname bude zoznam, tak iteruje aj v tomto zozname a vypíš nám toto, ale dali sme continue, čiže už ďalej nepracuj s týmto zoznamom. Takže ideme pomaranč, jablko, banán, hrozno, smotana, nakoniec dal kakao a vidíte, že teraz iteruje v tých sladkostiach zase milka, kinder, študentská pečať a cukríky, aj lízatko je v košíku. Toto je funkcia, ktorú vidíte, že my do tej funkcie si môžeme vložiť celý program a ono to bude len jedna funkcia. Ja túto funkciu teraz odtiaľto normálne vymažem. Tu som si vytvoril súbor funcs.py, keď ste si všimli, akože funkcie. Túto funkciu si hodím sem, do tohto funcs.py a toto bude náš súbor na funkcie. Tu ho mám, vidíte, funcs.py. Teraz vlastne v našom kóde ja si tie funkcie, ktoré si dopredu naprogramujem, môžem hoci kde použiť. Jediné, čo musím spraviť, je ako keď sme si importovali tú stavanú knižnicu Time, tak teraz si môžeme importovať do nášho lekcia 10.py našu funkciu, ktorú sme si definovali. Takže from funcs import predavačka. My v tomto našom súbore absolútne nikde nemáme túto funkciu, ale teda sme si ju hodili sem. Čo sa stane, keď toto teraz vypíšem? Vidíte, že nám tu krásne vypísalo našu funkciu, a pritom ju tu vôbec, ale že vôbec nemáme. Je to ako keby nejaký modul, ktorý si vytvoríme, zadefinujeme si ho aj v inom súbore a my si ho len importneme do nášho súboru. Vidíte, tu som to importoval from funcs, čiže z tohto funcs zober predavačka, funkciu predavačka. Tu si môžem dať napríklad aj ďalšiu funkciu. Úplne jednoduchú dám, že dev pozdrav a dám, že dobrý deň, pani predavačka. To bude napríklad, keď Nikolás príde so zoznamom do obchodu a najprv teda pani predavačku pozdraví predtým, než jej ten zoznam podá. Pretože je to v tomto funcs, zase to máme v tomto funcs, tu už dám len čiarku a dáme from funcs import predavačka a import pozdrav. Ten pozdrav tu máme teraz šedý, pretože ho ešte nemáme tu použitý. Dáme pozdrav a dáme predavačka nakúpiť. Čiže zoznam, ktorý máme nakúpiť, podáme predavačke. Čo sa stane teraz? Vidíte, že najprv nám dobrý deň, pani predavačka, a pani predavačka si zobrala zoznam a naložila nám zoznam do košíku. Ako by sme teraz teda napríklad spravili, ak na sklade není chlieb, pani predavačka nám povie, že chlieb príde až o hodinu. Ako to spravíme v tej funkcii? My keby do toho definujeme, že if rovná sa chlieb, tak povedz, že chlieb príde až o hodinu, tak to by sme tu mohli všetko totálne definovať. Ale my to vieme spraviť jednoducho, pretože predstavte si, že ten obchod má určitý sklad a oni evidujú, čo majú na sklade a čo nemajú na sklade. A na základe tejto evidencie vedia porovnať, vie pani predavačka, že chlieb, ktorý je na tom zozname, ona nemá na sklade. Dáme sem druhý parameter, ktorý bude sklad, ale necháme ho zatiaľ non. Iba ak budeme vedieť sklad obchodu a vložíme to sem, tak bude vedieť porovnávať. Vidíte, že môj kód som teraz upravil. Tu máme sklad non. A dal som if sklad. Čiže ak niekto sem zadá ten parameter sklad, čiže ak ten obchod bude mať určitý zoznam skladových zásob a zároveň som dal if sklad and i, čiže položka not in sklad nie je na sklade, v tom zozname sklad, vypíš, že položka príde až o hodinu, čiže ju nemáme. To je vnútri v tom zozname a ďalej som to vytlačil aj, ďalej som to dal aj v každej položke, čiže if sklad a item not in sklad vypíš, že príde až o hodinu. Inak vypíš, že je v košíku. Preštudujte si tú funkciu, že čo tam v nej je. Vytvoril som tu zoznam sklad, ale všimnite si, že som dal len predavačka nakúpiť a ten sklad som nedefinoval. Čiže ak mu ja dám predvolenú hodnotu non, my ho tam nemusíme ten sklad dať. A program nám bude fungovať. Vidíte, všetko je v košíku. Tvári sa, že je všetko na sklade.
ak sem teraz ako druhý parameter vložím náš sklad a vymažem z neho napríklad, takže ospravedlňujem sa, ja som ten zoznam sklad troška poremixoval, teraz som to už opravil, takže tu máme zoznam, na sklade som dal, čo treba všetko nakúpiť, čiže je tam chlieb, maslo, mlieko, ryža, smotana, kakao, milka, kinder, študentská peča, cukríky, lizatko, pomaranč, jablko, banán, hrozno. Teraz keď z neho vymažeme napríklad smotanu, vymažeme z neho chlieb a vymažeme z neho napríklad cukríky. Takže tieto veci, keďže sme ich vymazali, nebudú na sklade. Definujeme funkciu predavačka, podáme jej lístok nakúpiť a predavačka sa pozrie, čo má v sklade, pretože sme definovali sklad, čo je na sklade a čo nie je. Tento program si vypíšeme a vy vidíte, že už nám to funguje jak hodinky. Príde Nikolás, pozdraví pani predavačku, dobrý deň pani predavačka, podaje lístoček a pani predavačka iteruje a kontroluje, či položky, ktoré sú na zozname, sú aj v sklade, čiže chlieb nie je, príde až o hodinu, maslo je v košíku, mlieko, ryža, pomaranč, jablko, banán, hrozno je v košíku, smotana príde až o hodinu, kakao je v košíku, milka je v košíku, kinder je v košíku, študentská pečať je v košíku, cukríky prídu až o hodinu a lízatko je v košíku. To, čo není v zozname sklad, čiže to, čo není na sklade, nám pani predavačka vypísala, že príde až o hodinu, pretože našu funkciu, ktorú máme si všimnite úplne niekde inde, iba sme si ju tuto importovali, že from funcs import, tak do nej sme si napísali brutálny program, ktorý keby máme za každým takto vypisovať niekde, tak nám z toho praskne už hlava, ale my sme si z toho spravili funkciu, ktorú si vieme pekne importovať, alebo si ju môžeme dať aj sem na začiatok kódu, to je už proste jedno. A vždycky si len túto funkciu vyvoláme. Všimnite si, že tu som tie zoznamy dopredu zadefinoval, že tovar je prázdny zoznam a sklad je non. Že ja aj keď sem nedám teraz tieto veci a dám len predavačka bez parametrov, tak ten Python nám to spapal, dá iba pozdrav, dobrý deň pani predavačka, a pani predavačka kúka jak púga, je ticho, lebo jej ten Nikolás nepodal žiadny zoznam, sme to tu nedefinovali. A preto nám nenadáva, lebo sme tu preddefinovali, že ak ten tovar tam nikto nedá, tak to ber, že to je prázdny tovar, že tam neprišiel so zoznamom, že tá predávačka nereaguje, on sa prišiel len popozerať možno do obchodu. A sklad je non, čiže ty nemáš ani zoznam skladu, takže ty mu teoreticky nakladaš do košíka čokoľvek. Ale všimnite si, že ja keď tu dám len tovar a dám tu len sklad, tak čo nám ten Python spraví, keď to tu nezadefinujeme? No, vypísal nám chybu. Vypísal nám predavačka missing two required positional arguments, tovar and sklad. Ten Python ti hovorí, že nedal si sem povinné parametre, ktoré sú tovar a sklad. Tým, že sme im nezadefinovali predvolenú hodnotu. Ak chcete aj zadefinovať predvolenú hodnotu, tak napríklad, čo nemáme zadefinované, musí ísť prvé a to, čo máme zadefinovanú predvolenú hodnotu, musí ísť nakoniec vždycky. Teraz, keď sem dám len nakúpiť a nezadefinujem sklad, tak je to úplne v pohode. Pani predavačka bere, že všetko majú na sklade, pretože sklad není zadefinovaný a tu je ako parameter non, čiže sme mu dali predvolenú hodnotu, takže Pythonu to nevadí, že sme tam sklad nedali. Ale dali sme tu tovar, ktorý je povinný, pretože sme tovaru sme nezadefinovali predvolenú hodnotu, čiže ak teraz nezadefinujem nič, tak nám dá chybu, ale tá chyba už není, že missing two required arguments, ale je tu, že missing one required argument a to je ten tovar, pretože sklad máme už predvolenú hodnotu, takže ten mu vlastne nechýba nejak extra. Keby tento tovar, ktorý nemáme zadefinovaný, dáme za ten zadefinovaný, tak vidíte, že už tu máme pod ním červenú čiarku a už sa to Pythonu nepáči, pretože ak máme v nejakom parametre vo funkcii preddefinovanú hodnotu, tak to musí ísť za to, čo hodnotu preddefinovanú nemá. Hej? Takže toto určite musí ísť pred to, ktoré má predvolenú hodnotu zadefinované. Musí to ísť proste vždy pred to. Čiže prvé sú parametre, ktoré nemajú preddefinovanú hodnotu. Ďalšie potom nasledujú parametre, ktorým ste zadefinovali predvolenú hodnotu. Vidíte, všetko je v košíku, pretože pani predavačka nemá informácie zo skladu, že by to v košíku nebolo, ale keď sem teraz dáme ten sklad, tak pani predavačka už má zoznam, čo je na sklade a vie povedať Nikolasovi, že chleba príde až o hodinu,
všetko je v košíku, smotana príde až o hodinu a cukríky prídu až o hodinu. Ja som to dal do iného súboru, tieto funkcie, že funcs.py, pretože aby ste videli, ako si vieme pekne funkciu naprogramovať a potom ju hoci kde v programe používať. Keď si ju samozrejme importneme. My tú funkciu nemusíme mať v druhom súbore. My ju kľudne môžeme mať napríklad niekde hore definovanú. Tým pádom si z tohto funcs.py nemusíme zobrať predavačku, pretože predavačku máme zadefinovanú tu a necháme si tam napríklad len ten pozdrav. A keď toto dáme vytlačiť, tak vidíte, že nám to všetko stále funguje, pretože funkciu máme priamo tuto v tomto našom súbore, priamo v našom kóde zadefinovanú a môžeme ju potom dole v kóde hoci kde používať. A tým pádom nemusíme už ani importovať tú pani predavačku funkciu. Nechám to v druhom súbore, máme ju tu, tuto si ju aj importneme, čiarka, a bude nám to fungovať tak isto, pretože sme si funkciu importli z vedľajšieho súboru, kde si môžeme definovať rôzne funkcie a potom ich používať v našom kóde. Takže takto v skratke sme si vysvetlili, čo sú to vlastne v Pythone funkcie. Funkcie nám môžu vyprintovať niečo do terminálu alebo nám môžu vracať hodnotu. Samozrejme s funkciami budeme pracovať aj v ďalších lekciách a v zložitejších kódoch a tam sa do tých funkcií viacej ponoríte. Zatiaľ na domácu úlohu si skúste vytvoriť nejakú funkciu, napríklad funkciu kalkulačka, kde vám funkcia zráta hodnoty napríklad a plus b a vypíše vám výsledok. Ďakujem za sledovanie, dúfam, že ste to všetko pochopili. Ak máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentára a ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite mi šupnúť odber a dať nejaké lajky. Ďakujem, majte sa pekne.